La di da di da di. Pozri sa, normálne funguje hra. To je normálne. To je. Ja to nemôžem hovoriť, to je. To je neskutočné. Ide to. Dúfam. A, dobre, ide mi to. Pane Bože, lebo nič nefunguje, nič už tejto hre nefunguje, nič, ty vole. Martus poslal replay so Jean Bartom a chvála Bohu to ide. Počkaj, ešte tu urobíme takto, že nastavíme že zvuky a dáme že plné zobrazenie, aby sme vedeli za čo všetko dojebeme. Každopádne Martus zahral podľa výsledného screenshotu akože velice, velice šikovne a velice pekne. Sa mi strašne páčilo, ak sa im Martus do mielu predstavuje, neviem. Martus asi zabudol, že bol so mnou v jednom klane. I akože sme boli spolu v CSF ešte niekedy pred 4 alebo 5 rokmi, alebo kedy to bolo. Takže je pekné, že mi napísal. A je pekné, že uvedol, že Martus praguje, znamená, že je z Prahy. Martus do piči. Jaj. Aspoň trošku zabaví tieto dni treba, lebo ja ti to trošku zrýchlim. Ostrov. OK, tu si pozeráš nový dom, dobre, v poriadku. Jakože, Pimp My House. Tak, tu už sme sa stopli. OK, dobrá pozícia inak, dobrá pozícia. Jako to musím povedať, že tuto sa zastaviť a počekať si trošku na enemákov, ktorý každý sa bude snažiť dostať gáčko a mať ich rovno pekne vo väčšine prípadov brocať, je akože hodne dobrá position. Samozrejme, Žambartík má trošku smolu v dvoch veciach. Poprvé, granáty nie sú až tak presné. No, to je proste realita francúzskych biteviek. Granáty nie sú až tak presné. On sa teraz pozeral, že či mu teda akože prestreli to delo. Ten, tú onu. A druhá vec je, že tie francúzske bitevky majú veľmi slabú ráži diel. To znamená, jak je to inak? Po našom furt hovorím ráži, to je tuším český výraz. Ale neviem, jak je to po slovensky. Jak je to po slovensky? Ne, rážu. Joža ráža. Nemajú joža ráža. Koho to majú? Veľkosť kanónov? Poviem to tak. Tým pádom na veľké vzdialenosti, pointa je v tom, že na veľké vzdialenosti nie ste schopní preraziť viac pancierované alebo viac obrnené ciele, pretože tie vaše granáty to proste ako narvete mu tam pen, to znamená priestrel po slovensky pekne. Ale citadelku na túto vzdialenosť akože ničem. A tým pádom holva na Vinetu. A nevieš, musíš stáť, musíš čakať, upíšľavaš si damage postupne. Nemáš iné čo robiť v tej hre aj tak. Ale toto je jedna z tých mába, z tých dobrých pozícií, že keď tu ti to vyjde a tie nemáci sa budú proste plížiť k tomu Ačku, tak si schopný to obstelovať. Friesland momentálne chce farmiť Martusa. Pomer mu zachádza za ostrovček. To by ešte mohlo preletieť na toho Pomerna. Ten druhý Pomern vyzerá, že teda bude sa blížiť tiež do dostrelu. Uvidíme, čo tie prvé nejdy nám doleteli. Nedoleteli, tak to celkom škoda, lebo ja by som čakal, že to bude nejaký ten damáš, aspoň pribudne. Neviem prečo, neproleteli, ale však to je asi obvious, keď máš VGčko. Ó, Jugumo! Jugumo normálne chytil asi od niekoho torpedo, kámo, pretože má hodne málo HPček. Martus veľmi pekne a veľmi správne dal reloader. Super. Super. Chcel to použiť na DDčko. DDčko zabehne prvú ranu, takže môže sa kľudne akože vyšantiť na Pomernovi. Je tam ešte chytá kazeť, čo je hodne nepríjemné. Aby 3 DDčka de facto zo 4 boli pri týchto kepoch. Pomer tam mierne stočil, takže bohužiaľ Martus strelal na poslednú pozíciu podľa zamerania. Zatiaľ nemám čo vytknúť. Zatiaľ akože, ty krásu. Zatiaľ je to úplne super. Ako ti hovorím rovno, pokiaľ táto hra sa ešte zakončí tým, že fakt dáš full speed a použiješ ten boost, tak to bude eňoňuňo. Eňoňuňo. No každopádne neviem, ja neviem, Reaper bol zaznám prvýkrát, tak neviem ako hral a čo sa udialo v tej hre. Treba povedať, že tá mizerka, ktorá je naľavo od neho podľa minimapy bola napravo a zase obišla celú mapu. Nechápem, ale to už sme si zvykli, že proste sú hráči, ktorí absolútne akože nula bodov, čo sa vlastne v tej hre deje a oni si tu svoje. Pekná hita, ty vole, to bola pekná, pekná šupa do toho, Pomerna, 16900. Ďalší Pomerne doslova, že vystrčený von. Teraz je len to, ako rýchlo stihneme prebiť. No, bude cúvať, dobre, mierne dozadu, veľmi dobrý nástrel.
No, toto vyzerá, že by tam mohlo zapadnúť, poď, niečo pekné. Kým to nedoďaže k delám. Ale hej, ale hej. To bolo takých pekných 15 minimálne, takže, veľmi dobré. Ako fakt treba povedať, že za pár minút hrania základ nastrelaný by bol. Doslova do písmena. Tam máme kytinu, ktorá sa nám odspotla. To musí bohužiaľ čumaček spotnúť, čož nie je to také jednoduché. Zľava sa nám blíži nejaký Friesland, je tam vidno, že akože má chute ísť Friesland mierne dopredu. Uvidíme, aké veľké chute nakoniec mať bude. Tam sa nám blíži Pomern odspotnutý, no za chvíľku bude. Bude vidno. Pomerne ak je vidno aj Kitakaze, takže už tam ide reloader, je to tam vidno. Jak ten reloader za chvíľku bude načítavaný. Predpokladám, že Kitinka ako náhle bude spotnutá, tak dostane výkrm. Zatiaľ klasika. Yugumo bohužiaľ, aspoň prežil. Domáce Yugumo z domáceho týmu. Tento zvládol pekne a Kitty nám zalezol do slnku. To nemajú radi francúzske lodičky toto. 5800 len v odzovkách, len dopomerná. BTF-tičky bohužiaľ francúzske sú veľmi veľmi náchylné horieť a veľmi radi horia. A horia pomerne fakt často, takže ako nechceš byť francúzskou BTF-kou staticky a nechceš sa nechať obstrelovať. Martus, chvala Bohu, má kam cúvať. Normálne by som povedal, že necúva sa pred takto pred loďami, keď ťa obstrelujú, ale vzhľadom na to, že on fakt má kam zacúvať, že nemusí ísť ďaleko a vie, tá skala vidí, že ho zakryla a tým, že vlastne to ako strela není vidno vďaka tej skale, tak tým pádom je odspotnutý, takže nemusí robiť nič iné a doslova mu stačí v podstate akože sa tu hýbať okolo ostrova, treba rátať asi s torpedami z Kitiny, keď pôjdu, pokiaľ to neposlal niekam inám, ale je medzi ním čumák presne v tej dráhe tých torped, takže až by tie torpeda išli, tak čumák ich spotne prvý, čože super pre ňo, absolútne tam no, presne o tých torpedách som hovoril. A o tom, že ich čumák spotne, som povedal tiež, ale ako no čumák sa tomu vyhol, lebo v jednu chvíľu to vyzeralo Martus Kuka, kamože strá, to je dobré. Kitakaze to dala na reloader. Nedala to ale nejak veľmi úspešne, pekný kill. Kitina to dala tak nejak ako, že to asi chcela tropiť tým pádom v smoku Chungmu. A tie torpeda neboli určené pre Martusa. Okej. Samozrejme, to get back znamená, že sú moc zadu a nikam nejdu. To bolo absolútne jasné, no uvidíme, či bude prvá kitina, alebo ostáva nám tam pomer, ktorý bol slušne dobitý. Máme 4 plné healy, máme 3x reloader na hlavné zbranie, čož teda urychlovač dobijenia hlavne batérie. Jaký som informovaný, až mi je to divné. Ticho, keď ste si zase teraz vymysleli v hlave, to je... Nemôžete, Kazik, ty vole, pred ním je Kitakaze, ktoré sa volá Kazik, čo to je Robokazik? Ty vole, no to snad ne. Že by Robokazik hral lode? Pochopia starší a slovenský, neviem, či to Češi budú poznať, ale... Robokazik, keby hral lode, tak to by bola jedna prdolka, ale to bych si pozrel. Pána s fúzetmi. Pekne. A ešte reloader nám dobije ešte jednu, poď kámo, to je tvoj. Ten je tvoj, má tam ho, má... čumák ho cíte dobuchol, ale... Ono to nevadí. To je cez ostrov, hečka ešte nabité na tú jednu ranu, ktorá nám tam ostala prednabitá. Niu, pekne, 2-300. Lepšie dá tam do oka. Takže... Stále nám pomernosť cúva. Bonebreaker 666, more. V preklade lámač kosti. Neviem teda, ako prečo ľudia až takéto ťažké niky si dávajú do tej hry. Ja si úplne myslím, že maximálne stačí, keď si napíšeš kapitán, admirál, invader, sniper, destroyer, prípadne tiger. A samozrejme, pokiaľ tvoj nick je úplne evidentne, že tiger 1, potržitko, akože CZ, kámo, tak ty si už, to si úplne jasný. Tam už není o čom. Každopádne, máme skoro kilečko a 3 kily, 100 litrov bude, ide byť reálnych za chvíľočku, stačí nám jeden výstrel a keďže HPček na to máme fakt dosť, tak osobne si myslím, že akože 100 večka nám padne, teda myslím, teda ja viem, čo nám padne, ale
Pozri sa, Riga, Broadside, absolútne nevnímame situáciu. Čo? Ja som čakal hneď taký akože z fleku za 30 až 40. Joj, tak toto, nie. Tak to je škody. Inak pred nami je Friesland, čo nemá torpeda, takže... Friesland môže len prskať. Riga nicht most. To je... Friesland sa snaží zacpať, Martu sa snaží dostať rýchlo k ostrovu, aby ten Friesland nemal na neho úplne, že taký strašne voľný priestor. To bolo trošku rozhodené s tou ručičkou. Ale to nevadí, to nevadí. No. Skoro 5000, tak OK. Tu sme na hydre z Frieslanda. Takže my svietime, ale Rigu nevidíme. Čo? Není úplne dobré. Popravde. Teraz treba ísť tak, že viem, že Friesland nemá torpeda. Aliaška vedľa mňa enemácka chcipla. Ja už by som mal prebité osobne v tejto chvíli hečka. Alebo možno nechal lápečka, ale hlavne presne ak ide dopredu. Tak, správne. Tým, že Friesland ťa nemá ako pekná rana, to je ona, pozri ho, 28. Vieš, tým, že Friesland ťa nemá ako vytorpiť, čo urobí? On tými hečkami ťa neustrela. On by ťa práve vyfarmil, keby si ostal staticky niekde a... Výborná tá Riga, výborná. Na pár rány šla dole, Friesland nestiel utiec, pretože nevidel situáciu. Takže super. To je Friesland, už problémy robiť nebude, dokonca po ňom ide čumák, pomerne, ty vole, tam ich je veľa, hodne veľa. Drake tentokrát, Drake bol ten, čo zabil Frieslanda. Friesland si vložite zabiť teda čumáka. Není dobre, ale nevadí. Máme proti sebe aktuálne Jean-Barta so Jean-Bartom. A do toho je tam ešte Georgia a podľa minimapy Senulis a Z44. My to tu svietime, tak nejak na niekoho. Podľa toho spotu by to mohol byť kdekdo. Pretože to Z-ko bolo aktualizované hodne dávno. Tak je toto Z-ko. Aha. Dokonca, pozri sa. Máme spojenca, to bolo do Jean-Barta. To bola veľmi, veľmi pekná rana. Pekne mu tam sadla. Na Z-ko sa snažíme akože približiť, čo to Z-ko ide robiť, tak poď. To bude dobrá do Z-ka. Táto bude dobrá. Á, nezabije ho to asi, ale dobrá bude. 2-300 len, fakt? Tak... Zrovna podľa drahých letotých granátov by som ho povedal, že zrovna to Z-ko bude presne tým štýlom, že hami papi. Škoda. To je tretie dedlo, ktoré v podstate ako doslova mal prsty v jeho kile. Tie dva boli, teda minimálne to ten prvý to chytá, keď to bolo absolútne, to bolo úplne jasné tá chytina. Ten Friesland, ktorý nám utekol, nebol až úplne taký, akože tam veľký podiel sice nemal, ale... Joj, kámo. Tak to ja neviem teda proti komu si hral, ale toto boli iní experti. Čo toto dokáže spraviť, ty vole? No môže normálne týmto spôsobom sa vystrčiť celý dopredu s tým, že mám piči realitu. OK. Štvorka a okrem spojenca už máme veľkú ráži. Georgia sprava, St. Louis zľava a bacha, za tým Jean-Bartom ešte jeden. Podľa minimapy je tam ešte jeden proste. Na Georgiu neviem, či prehodíš ten malý ostrov. Možno áno, možno nie, nie som si úplne istý. Ale áno, dobre. Tak keď áno, tak z toho možno niečo padne. Nepadlo, všetko skončilo bohužiaľ v ostrove. Je to škoda, pretože fakt Georgia je hodne meká do Broadside-u. Hodne meká. Tam by ten damage bol celkom slušný. My sme zobrali Bčko a stojíme na čumák a rozmýšľame, čo ideme robiť. Rozumné, je to rozumné rozhodnutie, pokiaľ nemáš, necítiš sa komfortne pri aktuálne pri pušovaní, čo sa týka do toho, že vieš, kde je ten Jean-Bart, pretože bol za skalou, toho vieš, kde bol, vieš, akým smerom odplávala tá Georgia, takže takisto akože vieš, čo by si chcel, ale nevidíš toho tretieho Jean-Barta, tak ono je lepšie samozrejme to urobiť, toto je istota, hej. Ja osobne by som vyštartoval práve proti Georgie, ktorá má sekundárky a snažil by som sa ju naháňať do Broadside-u.
s tým, že by som objavoval tie barty, ktoré sú naľavo a napravo. Kámo, nenom, že sme dali Krakena, ale on prvou salvou, prvými nábojmi z horného, z toho predného dela normálne trafil dve citadely. Tak toto bolo RNG jak prasa, ale chvala Bohu za neho, toto bolo krásne, krásne. 200 tisíc je doma, 200 tisíc chlapce, devčatá a 5 kilov. Už v tejto chvíli samozrejme replay-off jak hovado, akože super, je to fakt super, už v tejto chvíli to super dobrá hra. Ešte túto Georgiu a ešte tie dva Jean-Barty nejako vykostiť. Jedného tam vidíme, to je ten aktuálny, to je ten druhý, ktorý nebol spotnutý. A preto sa tam premenil, vidíme, že ten čo cúval, proste cúval niekam dopreč a už vidíme aj toho ďalšieho. Takže už vieme presne vlastne, akým smerom sú tie Jean-Barty postavené a posadené. Georgia nám tam uteká dopreč a obidva Jean-Barty idú týmto smerom, no Iowa ide rovno proti ním, Drake za ňou, Drake sa snaží upaliť tú Georgiu. Ja osobne by som išiel medzi tie dve skaly, podľa toho ako vidím ako idú tie lode. Doslova si počkal na to, že je pustím Georgie, jednu, dve a okamžite idem preč. No. To je ako keby preč medzi tie skaly, schválne, pretože Georgia musí chcipnúť, tým pádom ťa nikto nedrbe do broadsideu a toho jedného Jean-Barta podľa toho ako idú nachytáš automaticky broadside a druhého ramneš. To je moja predstava, ako vidím minimapu. Ja by som sa snažil spraviť akože úplne, že to maximum z tej situácie, čo by sa len akože dalo vybuchať. Či by to bolo vyšlo, je otázne. Ale ja sa vždy snažím podľa minimapy vyriešiť situáciu tak, aby som z nej vytažil sám pre seba maximum. Niekedy to vyjde, niekedy nie. Nebudeme sa baviť, že vo väčšine prípadov poslednú dobu je skôr to nie. Jako, ale. Dokonca podľa bodov za chvíli začali prehrávať, no lol. Martus nám to vypúšť akože 6. pre istotu. OK. No a teraz čo? Toto by bolo dobre. Toto by bolo dobre rámnuť a zabiť Georgiu. Myslel si na to, keď si tam išiel? Priznaj sa. Ale asi áno. No, toto vyzerá, že presne rozmýšľa, jak to malo byť. Pokiaľ to urobil aj tým, že prešiel vrchom a urobil to isté, čo som robil ja. Že v podstate dobucháš Georgiu, dobucháš Jean-Barta jedného, niekde do broadsideu. A hlavne rámneš tú poslednú loď, tak tým pádom je to úplne OK. Ako náhle kamkoľvek prešiel, to si dal rovno opraviť predné dielo, fajn. Aj tak sa dá George tam holí, takže ona dohorla, dobré. No a teraz čo s týmto? Tu už by som priateľu, tu už by som necúval, to by bol durh do neho a bez hamby, absolútne. Vidíš, ramming speed, výborné, dobre to píše. Je síce pravda, že ako to George mu tam doklepol, doklepla tajova, alebo dohorol tam na tuším, neviem na koho, ale... Ale toto je samozrejme najlepšie možné riešenie, čo môže spraviť. A keby ten Jean-Bart Denemacky bol normálny a pozeral sa, tak mal zabiť Javu za sebou. Toto, čo robí ten Denemacky Jean-Bart, není to, čo by mal robiť. Tak. Vyradená väža. A dáme si cmukerino, pusserino. No poď. Poď ho! Zatrubíme si poobe... Poď jebni mu! Piči. To je hráč! To je ono. Jaj, jak ja ľúbim tieto vaše hry. To sú také pekné hry. Chlapci a devčatá, 278, 7 kg Jean-Bart, Martus, klobúk dole, pane. Klobúk dole. Screenshot je takýto, že 3336 Base Expo po výhre medzi deviatkami. Absolútne niečo riešiť, absolútne. Jednoznačne tú hru vyhral. Potiahal, zahral jak pán. Úplne, že... Bez akýkoľvek výčitok, čohokoľvek, to bolo proste zahrané. No ako keby som sám toho Jean-Barta hral. Vzhľadom na to, že Jean-Bart patrí medzi moje fakt 3 najobľúbenejšie lode v hre, keďže tam je Stalingrad, Buržuň a Jean-Bart, tak ako keď mi niekto pošle presne to video, čo hovorím, že zahrajte Jean-Barta, tak ak sa to páči mne, tak takto sa mi to páčilo. Jako, pú, to je ako topka. Bez permiáku len 820, inak by to bolo 1 200 000 v čistom, ale nevadí a... Pobuchané, všetko čo mohlo byť pobuchané. Ujo Martus, aj napriek tomu, že už nesom CC, ostal mi tam teda fakt, že úplne minimum kódov. Ďalšie už bohužiaľ nebudú.
tak ty budeš jeden z tých posledných najšťastnejších, čo do mňa ešte dostanú super kontajnery za toto, pretože toto bol výkones, ktorý proste ako normálne mám uľahodené na duši po tomto. Fakt úplne super. Gratvoka moc veľká a dúfam, že si kodík nájdeš mail, že sa potešia, že tam bude niečo, čo teda ti spraví radosť. Jaj. A vy ostatní kľudne počujte replay. Zverejníme, nakomentujeme, radosť ti bude. A tak. A počujeme sa na streame. Čaute!